Do strehu idú všetci, áno, áno. Marian Zimmerman, dúfam, že si nás počul, Marian, na trati. Som ťa spomínal. Gratulujeme. Prvý maratónec už je v cieli, to je informácia pre vás všetkých, ktorí nás vnímate na trati. Majo, kde si dal trošku bobičky, parádne. A vôbec sa nenechám vydýchať. Keď máš za sebou nejakú 42-očku, ťažká pohodička, ty si to úplne dal sám dneska, na autistu, to je neuveriteľné, ty si úplný frajer. Ako ti to išlo? Nie, ja ťa nechám ešte vydýchať. Ja viem, že ešte potrebuješ trošku chytiť ten power. Ešte nemá zvuk, ale čas dobrý, myslím, iba taký poď spokojný si však. Nie je to môj Slovák, ale tu na trati som to zabehol niektorých dlhšie ako pred rokom, takže odkedy si išiel sám? asi prvého kilometra nejak sa nebudil sa dobre, ale nastala si dobre kilometra si odpadol tak rýchlejšie. Potom poďakoval, že mohol si behnúť a ešte som potom sám. Bol som tam, musím prišiel, vlastne to čistil, mal som tam hangu. Dopredujem spol a takisto moju rodinu, ktorá je tu zarohol. A počul si nás aj počas tráte, vnímal si trošku repračíku dobre rozmiestnené? Hlavne hudbu som vnímal, potom tie vaše komentáre, ale to bolo všetko skoro v 50-ke, takže... Ale stále som pozbudzoval maratóncov. Tých som mal stále tu, v srdci a v hlave, že musím ich pozdraviť. Ja som vyhlasoval 5 a 10 a stále som vás pozdravoval na trať, tak dúfam, že si to registroval. Áno, áno. Môžete sa tak. Gratulujem. Majú super. Tak maratónci pre vás taká dobrá